Jednorodičovské rodiny sú prehliadané, aj keď ich máme na Slovensku až 380 000. My v Progresívnom Slovensku chceme jednorodičom pomôcť. Jasným pomenovaním v zákone, aj finančne. Ide o rozvedených či ovdovených rodičov, prípadne starých rodičov, ktorí sa starajú o svoje vnúča. Až tretina z týchto rodín je priamo ohrozená chudobou. A mnohé mamy a mnohí otcovia sa starajú aj o zdravotne znevýhodnené deti. Štát im však nie je oporou a necháva ich na pospas ich osudu. Pomoc jednorodičom je v súčasnej dobe nesystematická. Na zákon vlastne jednorodičov ani nepozná, nevidí ich. Ako náhle jednorodičovské domácnosti zadefinujeme v zákone, vieme im adresne pomáhať, či už vo forme finančnej podpory, prípadne úpravy počtu dní voľna, na ktoré majú nárok, v prípade choroby dieťaťa, keďže dnes majú v porovnaní s domácnosťami s 2 rodičmi polovičný nárok. Chceme odstraňovať prekážky, ktorým jednorodičia čelia. Chceme im pomôcť zjednodušiť ich životnú situáciu.